Ak ste developer alebo investor, tak potom zbystrite pozornosť, pretože táto ponuka je určená práve pre vás. Nachádzame sa v Trenčíne, v lokalite pri výstavisku a za mnou sa nachádza budova bývalej konštrukty, ktorá je aktuálne na predaj. Konštrukčne je budova tvorená nosným železobetónovým skeletom, ako je vidno na tejto starej fotografii z 80. rokov z čias výstavby. No a vďaka tomu je možné zmeniť účel stavby na rezidenčné bývanie. Podobne ako sa to udialo pri tejto budove, ktorá bola konštrukčne veľmi podobná a podľa môjho názoru vznikol z toho naozaj krásny rezidenčný projekt. Samotná budova má 7 nadzemných podlaží, je čiastočne podpivničená. Má užitkovú plochu 7716 m2, postavená na pozemku 4212 m2 a na tom pozemku je vybudovaných 74 parkovacích miest. Pre dobudovanie ďalších parkovacích miest je za budovou k dispozícii takýto priestor, ktorý je možné prikúpiť. Sme na druhom podlaží, ideme po chodbe, po mojej pravej, ľavej strane sa nachádzajú kancelárie. V jednotlivých kanceláriách je vidno nosné prvky, sú to tieto nosné stĺpy. Výhodou je, že vnútorné priečky nie sú nosné, takisto ani fasáda domu nie je nosná, čím sa dá tento priestor celý otvoriť a pretvoriť na bytové jednotky. Pôdorysne sú prvé až 6. podlažie identické, so svetlou výškou stropu 3,6 m. Prvé a druhé nadzemné podlažie sú o niečo vyššie, so svetlou výškou 4,5 až 4,2 m. Budova má spolu 3 výťahy, 2 osobné, 1 nákladný. Mňa už tu jeden výťah čaká, takže poďte sa so mnou pozrieť na najvyššie poschodie. Toto poschodie je mierne uskočené, po mojej ľavej ruke sa nachádzajú kancelárie, po mojej pravej ruke sa nachádza priestor, ktorý si teraz ideme pozrieť. Ak sa vám páči takýto výhľad na hrad, výhľad na lesopark Brezinu alebo celú východnú časť Trenčína, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík a som z Rado Reality.